Zrazu bol problém moderátor, ktorý bol podľa teba zaujatý. Lenže to taktiež nedáva zmysel, lebo práve s Richardom Dürerom... Bráško, ty naozaj ideš tvrdiť, že Richard Dürer není zaujatý. Dürer je jeden z tých homosexuálov, že keď je duhový Pride, tak on hrdo stojí vpredu toho pochodu a má na sebe nejaké nálepky na bradavkách s nejakými brmbolcami a do toho nejaké čižmy s vysokými opätkami. Tak ty mi chceš tvrdiť, že keby bola diskusia, kde sedíš ty, absolútny progresívny otrok, a Milan Mazurek, ktorý je podľa Dürera fašista, a Dürer, opakujem, je homosexuál, a nie hociaký homosexuál. Dürer na škále od 0 po 10, kde 0 je normálny človek a 10 je sletina, tak Dürer je tak 9. Dürer je jeden z najviac homosexuálnych homosexuálov, akí sú v mediálnom priestore.